lokálne si pozrieme túto veľkú globálnu tému, ako do tej budúcnosti plánovať mesto, ktoré je udržateľné, ktoré je ekologické, kde je znesiteľná klíma pre ľudí, kde je mesto otvorené ľuďom, čiže demokratické mesto. Ja sama mám tu česť viesť sekciu Doma v meste, aby sa ľudia vedeli s mestom identifikovať. A nakoniec, aké plánovacie inštrumenty máme na to, aby sme takéto mesto, šťastné mesto, fortunu, do budúcnosti dosiahli. Die Konferenz heute ist Ausfluss dieser deutsch-französischen Zusammenarbeit. Ich freue mich, dass die beiden Kulturinstitute hier dazu beigetragen haben, dass wir diese wissenschaftliche Konferenz, die Stadt im Jahr 2112, heute hier durchführen. Il était naturel pour l'ambassade de France et l'Institut français de Slovaquie, en collaboration avec l'ambassade d'Allemagne et le Goethe-Institut, de s'engager dans ce projet. Dans le cadre européen, une réflexion commune de nos pays et de nos experts est indispensable pour faire face aux enjeux qui nous attendent, pour élaborer des stratégies et développer des outils communs. Tá spolupráca týchto štyroch inštitúcií je rovnako, by som povedala, veľmi úzka. Jednak s hlavným mestom Bratislavy, keď som spomínala, že snažíme sa riešiť aktuálne témy. Práve v úzkej spolupráci s hlavným mestom Bratislavy sa snažíme hľadať cesty, ako rozvíjať naše mesto. A aj tá väzba na Francúzsko, Nemecko je príznačná či už v rámci riešenia spoločných vedecko-výskumných projektov alebo bohatej výmeny našich študentov medzi univerzitami. Je tu ešte stále cesta, ako obnoviť tú cestu, ktorou sa vydala utopia, ako ju obnoviť v nových podmienkach. Cesta, ktorá sa začala tým, že sme si položili otázku, čím je mesto pre nás, sa nemusí skončiť tým, že mesto príjmeme v takej podobe, v akej je. A tak mi nakoniec dovolte vysloviť nádej, že aj naše rokovanie na tejto konferencie sa bude uberať touto druhou cestou, riskantnou, neprechodenou, niekedy dokonca nepriechodnou cestou. Haben die Menschen ja unintendiert einen Klimawandel eingeleitet, dem wir jetzt gegenüberstehen und in dessen Rahmen wir eben Orte suchen müssen, Möglichkeiten suchen müssen, damit zurande zu kommen. Wie wird der Klimawandel die Stadtentwicklung im Laufe dieses Jahrhunderts beeinflussen und vielleicht einige Aspekte dazu, wie möglicherweise klimaangepasste Städte in den nächsten 100 Jahren aussehen können. Pokiaľ vám niekto povie, že vie, ako bude vyzerať mesto v roku 2112, tak mu neverte. My vieme s istotou povedať, ako chceme, aby vyzeralo to mesto a že robíme všetko preto, aby sa toto naše chcenie a naše snaženie zrealizovalo. Ale ako to vyzerať bude, to nevie nikto. Žiadne z predstav futurológov sa v podstate nesplnili.
Pretože pokiaľ chceme v našich mestách priamo na mieste vyrábať energiu, tak zákonite sa musí zmeniť obraz miest a obraz celej krajiny. Rozhodujúcim faktorom pre energetickú udržateľnosť je vlastne sumárna bilancia tej efektívnosti mestských štvrtí. Ako určite všetci vieme, mesto to nie je len architektúra alebo mierka. Čiže rozmýšľame nad tým nejakým priestorovým kontinuom, že riešime poloverejný, súkromný, verejný priestor a práve ten verejný priestor si myslím, že na to sa zabúda. Preto som sa zamýšľal nad tým, že ako môžeme využívať tú slnečnú energiu v tom verejnom priestore. Zeitalters, das uns 100 Jahre prägte. Geprägt durch Technologien, die einen Fortschritt, einen Zuwachs an sozialem, kulturellem etc. bewirken sollen. Daran ist inzwischen Zweifel. Und diesen Zweifel transportiere ich auf die digitale Stadt. Ça veut dire que l'espace public devient un lieu d'échange, un lieu de dialogue numérique. Et c'est le Web 2.0 ou le Web collaboratif qui permet une mutualisation de l'information via des applications bien spécifiques comme OpenStreetMap par exemple, ou des applications qui dépendent des réseaux sociaux. Donc cette couche d'information numérique qui se superpose à la ville physique crée parallèlement ce qu'on appelle une réalité augmentée, c'est-à-dire une réalité virtuelle qui permet une perception beaucoup plus riche, beaucoup plus démultipliée de l'environnement. Aujourd'hui, les citoyens sont connectés, ils ont accès à l'information, donc ils montent progressivement en intelligence. Et ça, c'est une très très bonne nouvelle. Nous, on considère que ce changement de l'intelligence répartie, si on prend des thèmes d'ordinateur par rapport à l'intelligence centralisée, l'intelligence répartie, c'est un vrai défi et que de toute façon les professionnels de l'urbanisme, qu'ils le veuillent ou non, vont être débordés. La question c'est est-ce qu'on se fait déborder pour les mauvaises raisons? Tak ja si nemyslím, že tých 10 rokov, alebo tých 100 rokov, alebo 50, že sa fyzická štruktúra mesta v našich regiónoch sa nejak radikálne zmení. Bude sa pravdepodobne optimalizovať v rámci nejakých ekologických kritérií a energetických kritérií, teda tomu, čomu nás bude tá ekosféra nútiť. Ale tým, že naše tela sa za tých 100 rokov asi príliš nezmenia, tak ani není dôvod, aby sa tá architektúra nejakým spôsobom úplne radikalizovala do iného smerovania. Avšak čo si myslím, že radikálne sa zmení naše vnímanie mestského priestoru. Mobilität in der postfossilen Zeit. Ich glaube, Mobilität in der Stadt, städtische Mobilität, wird nicht das sein, was wir heute auch schon ein-, zweimal gehört haben. Ein Zurück zur Nahmobilität, ein Zurück zu den kurzen Wegen der Großmutter, sondern die Büchse der Pandora ist geöffnet. Wir haben bereits eine sehr
komplexe, weitreichende Mobilität. Und wir haben vor allen Dingen einen Maßstab, und das ist die Selbstmobilität, übersetzt die Automobilität. Und ich glaube nicht, dass wir, wenn wir über die Zukunft sprechen, in eine Zeit zurückgehen vor der Automobilität, sondern ich glaube, wir werden eine neue Nutzungsform der Mobilität, der Automobilität erleben. Für uns wäre es so, dass Lösungen für städtische Probleme nur dann erfolgreich sein können, wenn sie räumlich, geografische, gestalterische, funktionale, infrastrukturelle, kulturelle und soziale Dimensionen gleichermaßen berücksichtigen und natürlich interdisziplinär entwickelt werden. La finalité d'un projet pour la ville du futur, c'est d'offrir un cadre de vie nouveau, mieux adapté aux nouveaux modes de vie. Et ces modes de vie sont donc ou choisis ou contraints et correspondent à des nouveaux habitants dont la culture a évolué. Et nous sommes ces nouveaux habitants dont la culture évolue chaque jour, notamment par le biais des nouvelles technologies. Patterns expanding all over the world are highly fossil fuels dependent, with high impact on global warming and climate change. And the rapid urbanization is linked with the urbanization of poverty, growing slums and environmental degradation, again, especially in emerging markets. The general principles of sustainable, equitable, and vibrant development for cities are well known. They are the basis of such documents like the report of the World Commission for Environment and Development, the Agenda 21, and the United Nations Millennium Goals. Achieving the ambitious goals set out by this document involves appreciating both the threats that cities pose to social equity and environmental sustainability and the potential they contain to innovatively respond to such threats. More specifically, we ask, how can we design, manage, maintain, and inhabit the cities of today with the aim of still keeping a certain standard of quality for the city of tomorrow? Dass die Verwirklichung einer dermaßen großen Infrastruktur immer einhergeht mit Bürgerprotesten. Ich komme deswegen zu dem Ergebnis, dass in einem hochkomplexen und pluralistisch organisierten Industrieland wie Deutschland, aber es gilt nicht nur für Deutschland, sondern für viele europäische Staaten, das vielfältige Interessengruppen aufweist und dessen politisches System sich als ein Mehrebenensystem mit sich wechselseitig verschränkten Institutionen und Organen darstellt, gewährleistet gerade das Parlament als repräsentatives Organ einen angemessenen Ausgleich aller Interessen. Deswegen plädiere ich dafür, dass auch in den konkreten Planungsverfahren die Parlamente abschließende Entscheidungen treffen. Comment est-ce qu'un projet non seulement prend au milieu, non seulement rend au milieu, non seulement in et out, puts, on pourrait dire, mais comment il va rendre plus au milieu encore qu'il ne lui a pris, pour régénérer le milieu. Je pense que le programme pour les villes de demain, c'est ne plus détruire les milieux, mais les régénérer, parce que nous les avons déjà détruits. Vopred však upozorňujem, že na odpoveď, ako bude vyzerať mesto 2012, sa odo mňa nedozviete.
pretože ja som presvedčený o jednej veci, že každé mesto je príliš jedinečné na to, aby sme mohli urobiť nejaké zovšeobecnenia a každé mesto, ja dúfam, že v roku 2012 zostane jedinečné a špecifické a neopakovateľné. A samozrejme, skôr ako chceme si aj my, architekti, ktorí sa pokúšame kresliť vízie, položiť alebo pokúšame sa zodpovedať na otázku o budúcnosti mesta, je veľmi dôležité predovšetkým vedieť, ako bude vyzerať spoločnosť, ako bude usporiadaná, ako budú fungovať spoločenské vzťahy.